Dobre, takže čaute ľudia, tu s vami je Shadow a dneska mi prišiel nové sluchadla. Týka sa, bože mi to tam padá, týka sa o tieto tu havitky. Ja ako mám všetko havit, ja mám myšku, havit a tu je ešte klávesnica. Tu vám ukážem na konci, no, tak tieto má stále neuveriteľnú cenu, nebudeme menovať. A inak toto nie je sponzor, hej, ale mikrofón som skúšal pred chvíľou strašne dobrý. Na hlave mojej malej gebule slúži ako dobre aj som skúšal, nepočujete to vy, iba ja, pretože to má dobré tlmiče. A vlastne je to veľké, má to aj RGBčko a čo sa týka mikrofónu, výborný. Čiže, a ešte čo som chcel, tú klávesnicu. Klávesnica je takáto veľká. Takže dajte odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Cus.